Letné kúpalisko vo Vranove nad Topľou predsa len privíta svojich prvých návštevníkov, a to v nedeľu 30. júna. Na začiatkom letnej kúpacej sezóny visel veľký otáznik, keďže otvorenie kúpaliska záviselo od toho, či mesto stihne vykonať všetky opravy a výmeny niektorých zariadení do začiatku prázdnin. Situáciu, že by Vranovčania nemali kúpalisko sprístupnené včas, primátor mesta pripustiť nechcel. Vydal som pokyny, aby mesto urobilo maximum preto, aby kúpalisko bolo čím skôr otvorené. Bohužiaľ, našli sme tam veľa nedostatkov, s ktorými sme nerátali. Boli tam vážne poruchy, ktoré bolo treba odstrániť, boli to nemalé finančné prostriedky. Cez to všetko dali sme všetko poupravovať, dali sme vymeniť poškodené zariadenia. Pri odovzdávaní sa zistilo rozsiahle poškodenie bazéna, a to filtrov, ale najviacej poškodený bol tepelný systém, čiže vyhrievanie kotol. Došlo k tomu týmto spôsobom, že kotol nebol pripojený na elektrickú energiu a tým pádom došlo k zamrznutiu jeho článkov, rozkvasnutia, musela byť výmena. Kotol je už vymenený, funguje, dneska sa napája elektrický prúd a bazén by mal byť už odovzdaný bez poruchy nájomcovi. Do otvorenia kúpaliska musí terajší nájomca ešte vyčistiť malé bazény a všetky bazény v areáli kúpaliska napustiť vodou. Podľa jeho slov do 30. júna bude všetko potrebné zabezpečené. Zachovaný bude aj rozsah poskytovaných služieb pre návštevníkov. Teraz túto sobotu už bude otvorené a už môžu prísť návštevníci. Bazény budú do soboty absolútne pripravené. Všetko je ponápajané, čistička vody, kúrenie vody, sprchy, teplá voda, všetko. Služby budú minimálne na tej istej úrovni. Bufety a toto bude tak minimálne na tej istej úrovni ako po minulé roky. Mali by byť slnečníky, mali by byť lehátka, bude bufet na stravu, k dispozícii bude bufet aj s pitným režimom. Oproti minulému roku predsa len nastane jedna zmena, a to výška ceny vstupného. Vstupné pôjde zhruba o 20 centov dole.